Nebol som náročný, lebo sme ani tak boli, my sme ani nevedeli, čo je život. Čo je dneska, to nie je pravda. To nie je pravda. To bola, to vám nemôžem ani vyprávať, lebo to by ste ani neuverili. Ale veríme vám, však to, v akej kondícii ste, že taký človek v takom veku rozpráva, to je neskutočné. Naozaj, ako fakt klobúk dole. Že mu to mozgové, rozumové, že? Páli mu to stále a výborne. Dušanko, ešte potom naši mládenci tam boli, ešte sme tam stvorili, to bolo Křenovice u Brna. Ešte sme stvorili takú hudobnú spoločnosť, hudbu. Ešte sme chodili kapelníkovi do kurzu. Ešte sme spravili kapelu. Ešte som hral trumpku, krylovku som hral, tam som sa učil. Mal som 13 rokov. A brat môj ten hral prvú krylovku a druhú. Tam sme chodili kapelníkovi cez deň a potom sme po fajronte sme išli vykopať burgyňu na rolu a keď sme vykopali, išli sme domov a hrali sme pochod až domov. Křenovica. Pochody sme sa učili. Tak, to sú pekné spomienky. Krásne. Dušan, my sme ľudia apolitickí, ale... To je 22 roku. Tú hudbu, keď tú hudbu spomínaš, povedz Dušanovi, že kde si hral v Bánovcach. A to mimo politiky. Povedz. 14. marca 1939. Bánovca, Tisovi som hral. Keď vyhlasoval Slovensko. Tak ho vidím pri stánde, tak ho vidím v tej verande. A bolo tam asi 6 schodov na tú hornú, na ten pódium. Detaily. Vieš? To si nepočul, čo? Tak ho pekne vidím a hrali sme mu hymnu hore, keď sa kráčal do ratu. A povedal nám, tak to tam povedal, pretože všetko pamätal, že Češi sa nás smejú, že my nevyžijeme, my Slováci. Hovorí, nás vyživí náš Žitný ostrov. Žitný ostrov. No, že náš Žitný ostrov, že nás vyživí Slovákov. Všetko si pamätám ešte aj čo mi prával. No, a to mimo politiky, to sú spomienky. To sú historické veci. To je história roku. To je spomienka. To sú spomienky, čo? Ešte aj koľko schodov. No. Všetko si pamätám, 6 schodíkov bolo hore, takých hore, a ešte tej verande hore, tak krásne. Verande. Tak to sa vám keď ona tomu povieš, to nebude chcieť. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné veci sú to. Hudby nebolo Ponúknite sa s tým zákuskami, nech sa vám páči. Dušanko môj, dýchovej hudby nebolo v celom okrese Bánovskom, ani Topolčanskom. My sme hrali, nás bolo 7. Čo sme, bola malé obsadenie. Nás bolo 7 hudobníkov a hrali sme mu pochod. A keď spomínate to zdravie, alebo nezdravie, ja len to chcem povedať, že jeho brat, čo hovorí, to bol 9 rokov starší od neho. On je 5 detí. 5 detí bolo. A jeho brat, pravda, strico, fajčil vodne v noci. Áno, to fajčil. Vyše 90 rokov mal, keď zomrel. Ale cez deň Dušan šúlal. A v noci, keď sme ho tam boli pozrieť, ja som sa zhrozil. 10-15 šardy v noci vyfajčil. Však to zviera zdokne z toho. Rodičia sa koľko dožili? Ja, babka vyše 94. A ešte ti hovorím do fajčenia. Bo v nemocnici bol potom. Ja, no, Ježišmaria. A hovorí... Jeho brat. Jožo, daj mi cigaretu. No, mne hovorí. Jožo, daj, reku, ja už nefajčím, ja som išiel chytro požičať. Reku, chodili som kloba, nič nestejnú si zapáliť. Ale odtiždeň zomrel potom. Tak som išiel za mornému tomu ošetrovateľovi, čo tam bol, hovoril, prosím vás, predajte mi jednu cigaretu tam bratovi. No, ja som už nefajčil. Koľko rokov nefajčíte? No,
za toto režimu už asi... 20 rokov nefajčil. Ale ináč, keď chodil s autobusom, veľa fajčil. Tyžanko, keď som chodil autobusom... To všetci šoféri, aj môj ocino. Áno, ale čo? Môj otec fajčil roky. To som nevedel. Áno, roky. A ja som fajčil. Roky. Pri šoferovaní, keď sa nudilo... No, furt mu dávali cigaretu. Som fajčil, rozumieš ma. Vyhodil som cez okno a za chrbátom mi druhý hovorí, pán Dadička, vy nefajčíte. Či som v reku vyhodil cez okno? Len si zapálte, dal mu druhú. Jazyk som mal prepálený. A z tej histórie, že si takto vec poviem, z histórie, to sa ti rozum zastaví, aké tento svet malý. 2 roky dozadu, alebo kedy, keď volali z tých Podlužian. No? 2 roky dozadu. V súvislosti, že jeho brat, ale nie kvôli chváre, to je, jaký je život. Jeho brat už jaký bol, taký bol, asi špatný nebol, mal najkrajšiu ženu, si zobral na Dolíne Bánovskej. Hej. Ale ja vám to kvôli inej veci chcem povedať. To bola Maďarka, Šáriková. Čierna? A nebudem vám hovoriť, ako skončili, ale počúvajte, ale takto vám to chcem povedať, že, aby som vás nezdržoval, ešte aj vám musíte mať čas, z tej histórie. Odrázu telefón. Jeden volal, pán Kutisa, že dávam k telefónu jedného pána. Tu je doktor Vacek, predseda poslaneckej snemovne Prahe. Bol 2-3 roky dozadu. Bol tam pri Podlužanoch a pozýval ho do Prahy, že ho dá aj doviezť, aj odviezť. Nechce. Ale vieš prečo? Tento doktor Vacek je osobný kamarát s nejakým doktorom Károlim a Károliho, alebo toho Károliho v Prahe žije nejaký Károli a jeho dedo, to bol svokor otcovho brata. Ale vám to môžem ešte. Otcov brat si zobral toho Károliho, to boli 2 rodiny maďarské tej dediny. A to si zobrali. Ale tento Károli o tom nejako nevedel už. A ten úplne žasol, že on sa poznal s jeho dedom. Ale tento Károli, to je Slovák, vieš? A my sme čítali, pravda, že 100 prominentných pražských mužov, to nám požičali tú knihu. A tam ti aj tento Károli, to je špičkový advokátska kancelária, ako bol u nás. Jak sa Valko, to je taká špičková advokátska kancelária, ale tento Károli bol 9 rokov predseda Česko-Moravského fotbalového zväzu. A nehambí sa za tú dedinu Podlužany, to je pri Bánovciach, pravda, vždycky nahrá a keď hrali Česi, boli majstrovstvá Európy, lebo čo vo fotbale, nie, teraz to sú majstrovstvá sveta boli, ale predtým boli, tak Čechom zaplatil im 2 zájazdy do Viedne na Čechov, ten Károli, a keď hrajú Česi... Majstrovstvá Európy, keď boli. Majstrovstvá Európy, áno. A Károli im zaplatil aj v Prahe, pravda. Lenže Károli mu to bolo ľahko, lebo Károli študoval Karlovú univerzitu v Prahe. Jako sa dostal do Prahy? Rozumiem. To nám povedzte. Károli študoval v Prahe. Dušana, vieš, tomu robí sekretárku? Nie, kto? Károlimu. Keby ste mali, to nás nepríde pozrieť za 10 rokov zase, ale... Čo by? Počúvaj, Dušan, to sú zaujímavé veci. To, že Károlimu hlavnú sekretárku, vieš, kto robí nemocnica, som nechci povedať, ako sa dá... Nemocnica na Okraji mesta, tá... Nina, no ako sa volá? Ina, ale Ina sa volá, jak sa volá? Čunderlíková mu robí sekretárku. To je dobrá, to nie je frajerka, to je mu sekretárku. Počúvajte, lebo Kutiš mi požičal tú knihu, že 100 pražských muž, tam je Havel a takéto, aj tento Károli. Ale kde sa tento Károli, ale už sa viac nevrátil na Slovensko. Ale otec povedal, že keby bol v tých dobách mal niečo iné, aj ty si povedal, že nikde na Slovensko neprídeš. Tam bolo lepší život. Česi sú múdrejší ako my. Ja som bol v Prahe doma. No? A život dobrý bol v Prahe. Možnosti. Dneska spomínal aj včera na Šporžilove, ale nechcem povedať. Šoferák robil na Šporžilove, tedy sa začal stavať Spožilov, pravda? Tá šoferák začal v 35. robiť.
To neskutočné veci. Potom druhá vec, to sú inteligentní ľudia len prečo. Oni nás predbehli, oni boli ďaleko vpredu od nás, od Slovákov. My sme to len dobehovali za nima. Praha je stále atraktívna. Tam je toľko turistov, zahraničia. Počúvaj, to nechcem tu spomínať, ale on to spomína, sa to bojí hovoriť, že... Ale opakuje znova, ja som apolitický človek. Jasné. Ale táto kultúra, Česi boli pod Nemcama. A Nemci boli múdri. My sme boli pod Maďarmi a preto sme sprostí. Áno. No, pekne z vrchu. No. Tak, perfektne. A to máme pod zemou na druhú stranu. Aha. Perfektne. Záhradkár. Dobre. Ešte vás to zaujíma troška. Zaujíma. Ešte toľko času máme. Keď vás pozrieme, že čo sa Novákov dorobí, Že to nie je Španielsko. Pán Daniška, tu vedľa, čo je? To sme predali, tu bude stávať neskôršie dom. Je mať že oddychovú zónu. No.